si ja to bez mňa. Vypnem kameru. Vysielanie zahájeno. Aké zase vysielanie? To na Twitch. Chceš, aby som sa hambil, hej? No však teraz budem mať taký hlas tam, jak si chorľavý, to budem mať taký hlas, jak oni. Tak sa volá ten z Inkognita. Viem. Neviem, kto tam má taký sexy hlas. Táto ten. No ma nenapadne teraz. Počúvaj, ale ty si to hral aj predtým, nie? Lebo si 129 level, hej. 129 level. To som sa tam nejak náhodne dostal, hej. Tá náhodne barvne. Teodor! Makaj do postele. Makaj do postele. Taká otázka, čo tu treba robiť? Čo tu treba robiť? Ty si zapol klasiku, či nejaký event? To ten event sa automaticky zužuje, zóna hneď, nemá pauzy, ale hneď sa zužuje až do stredu. Prvýkrát idem hrať aj ja tento event, takže tam to bude dobre. Dávaj, Chucky! Tak keď nechceš, to na začiatku prehoda komu toto Jumpmastera. Ja idem tu, na to tú vežičku. No, tu ku tej. Teodor, do postele. Raz. Dva. Teraz choď. Máme tu da koho. O co hrá hry a mali mali spať. Robím. Tak to tu je ešte, nie? Aha. Aha. Pri mne. Pri tebe? Ej, ja má tam guľak do rysy. Čakaj, idem. Máme, že fialový štít. Hej, poďme, lebo zóna sa zužuje. Máme, že fialový štít ubzikol. Dávaj, hej, to dosť rýchlo sa nájde. Teodor! Tu je. Viem podarovať. Čo tu mám? Pigmena. Išiel hore na Jump Tower. Aj druhý. Dobre. Ale no, ideme aj my, ne? Hej, na Jump Tower. Ci, ale to je iný masaker. Tu išli. Môžeme ísť tu hore. Ale musíme makať. Preskočme a poďme až tak, kde to zábudne, až tu. Toto má ženu, zóna sa zužuje tak či tak. Čaký ber. Dobrež. Zóna sa zužuje, hej. Poďme, pomaličky. Ty tam si ostal dosť sám, teraz po nás späť. Idem. Nevidím ich zatiaľ.
here. Sniper. Batoh. Zabrał sam cię go. Mnie nikto nic. Dobra, kudy? Obchadza meta. Musimy iść tam. To to jest riadny masaker. Ako, że potem nas idamy normalną hrudę, bo to jest riadny masaker, to to. To, że nie stigasz ludzi, nie stigasz. Nie, hej. Hej, hej. Čisto do stredu a tam, tam sa všetci stretnete jak indiáni. Jak indiáni. Jau. Viktor, ty kedy robíš? Zajtra. Viktor nerobí. Zajtra idem do roboty. Ale dennú máš? Hej, ja už len denné robím. Od rana od 6 do 2. Dá komu light ammo, keď potrebuje. Kto išiel tam hore? Ja. Dobre. Skúkni druhú. Ďalšie lighty. Druhú stranu pozri. Nie. Dal som mu dva, ale... Poďte. Tu už takto išiel. Cukino, chod na... Jump ta... Jumping. Ta na to ten jumpet. Neviem, jak sa volá kolega. Kolega sa volá Tomáš. Tomáš. Kim Wills. Môžeš dať zipline tam? Za nami sú typci, za nami sú typci. Hej. Si... Fialový? Modrý. Posielam. Posielam. Vidím toto SMS-ky. Ja nemám žiadne. Môžem mu... Ty kokos, ja som šlepý. Dobre, pekne. Je tam jeden. Hej. Dobre. Makaj. Traja. Ty vole, toto ma rozsekali. Traja sú, celá skvad. Tomáš. Tak nič. Čo my sme ho vyžrali? Dobre. Prídem o chvíľku, hej. Minútka, minútka. Čo? 15. Dobre. No, takže chceme normálne kolo. Počkaj, ja si len dačo. Dačo odkliknem. Kľudne dačo chceš. Nie, jak ja hovorím, nie jedno, kde umrám. Ale nemáte ready, vieš. Od
klikal na blbosti, vieš čo. Čo ti prišli? Aha. Čo si box otvoril? Ja, skiny, čo teraz mi prišli za nejaké misie. Bo ja som nehral už asi 4 dní. Takže preto. Dobre. Ready. Ježiš, ja toho nechcem šmúť. On je dobrý. S ním som začínal. Hej, pokiaľ nezačne rozprávať. Ináč na Twitchi je jeden chlapík, ktorý normálne hraje. Neviem, či na Twitchi. Na YouTube som ho našiel. Ten, čo ho daboval, hraje normálne Apex Legends a do týmov, vieš, jak sa prihlási, to začne s nimi rozprávať. A som Mariny. Ja by ho vypol. Dal ban, keby som ho chcel hrať. Je to strašne otravné. Kde mám toto dať? Čo ide máš dať? Tam dole, keď ti vybehne, že si Jump Master, to dole ti ukáže, že neviem, asi kružko. Myslím, že kružko prepnúť. Prepnúť Jump Master. Ježe, ty si nováčik. Pozerám. Ja tiež. Tu odo mňa z dediny. Ja si tiež tak pripadám. Hm? Dobre, o chvíľku. Zase si, vidíš, no. Tam dáš prepnúť. Kam sa dejsť? Tu, ale už skáč. Už bolo neskoro, už teraz je neskoro. Prečo tak mimo, potom zase budeme po hry behať. Ale teraz máme normálne kolo. Jaj, dobre toto. A už ide jedna sklad. Tak ja ho zbijem. Kde je? Poznáš ho. Pri mne. A po mne tak vypalil, jak nikdy. Díky, poď ma zachrániť. Tabacha. To už sa dví. Ty vole. Aha, ja som nemal HPčka. Ja nemám už ani naboje. Tam je. Tam je, skrýva sa. Granát má. Nie, pištolku. Pištolku, už sú tam dvaja. Uteka ku tebe, Pathfinder. Za tebou. Tu sú. Išli vonku. Išli ku nej. Nemám nič. A počujem, že to tá vrúca. Však čo, tak... Ja nemám problém umrieť. Nie, dobre, tu je. Pri jeho bedničke, obidvaja sú. Bacha. Hej, ale máte... Tu je. Dobre, tá si idem aspoň zohrať zbrať. Máte ešte čas? Ja nie. On má ešte. Keď ich sundáš obidvoch, to nás oživ. Idem zatiaľ na vecko. Keď ich sundáš obidvoch. Dobre, tak poďme sa pohrať. A svoj ním donesiem hlapy za... tým mali sme. Yeah.
sa ti zatiaľ pozdáva hra. Tak je tak s kamarátmi, tak v pohode, vieš. Ale keby som mal sám, tak jak by to... Aj mňa to prestane skoro baviť, keď hram sám. Pozerám, že si si obľúbil Pathfindera. Neviem, ani koho mám dál, vieš. Skúšaj. To sa vie rýchlo premiesniť. Heavy ammo here, light ammo here. To jak si ich môžem unlocknúť? Hore vidíš, máš Leger tokens. No. Za 12 000, či za 12,5. Keď dáš unlock, tak ti tam napíše ceny. Legend token získavaš počas hrania a to ten AC, tie zlaté, tie si vieš kúpiť, alebo získať v sezóne. No ale ty už si počítal, keď tam aj ďalšiu sezónu. Toto tu už by si asi nestihol. Ja som tam počítal do 150-ky. Ďakujem. Your gratitude is acknowledged. Neviem, tu misie, čo sú. Tak teraz sú na tie eventy. Pozerám, že máš dosiahnuť 1000 arcade party points. Čo? Sprint 7000 metrov by mal byť sprint. Plusik. Čože? Prebehnúť 7000 metrov. Občas sa to stáva. Prihlás sa znovu. Aha, ja ťa neviem pridať. I'm back. Musi sa vykakal. Čo, nezvládol si to? Prečo si? Predviedol som kolegovi moje úžasné strelecké schopnosti a zabili ma. Ready. Gibraltar je dobrý. A pekný skin máš, to si kupoval, nie? Za tie... Ony. To som získal. Získal si? Z boxíku. Ja som ešte nič nekupoval. Kupoval som Apex Pack. No Viktor, dakedy prijem k tebe a mi poukazuješ, hej, že jak čo? Však sa pýtaj. Však sa pýtaj, čo, jak čo? Nie, ale toto skiny a toto som mali... Skiny sú pičovinky. To len skiny estetika, sú... to nič. Napríklad na... Ale ich nevidíš. Na tomto, na Octanovi sa mi najviac páči klasický skin, základný. Len ty nemáš ešte Octana. Vy nemáte ani Kaustika? Kaustika máte? Ja nemám nikoho, ja som nový, no. Ja to v trojke nemá ani posledných koľkých? Piatich. 4, 5. 1, 2. No a potrebuje zarobiť 12 000. Ja som ich, dokým som sa dostal na stovku level, na stovku? Nie, viacej sa mi zdá. Sice hej, lebo ti dáva aj ten pack. CCA
ako... Čo ja tu máš bedničku a ty ku mne utekáš? A ja som videl. No však... Musíš vidieť. Musíš vedieť pomaly na spameť toto. Mapu. No mapu ani ja neviem na spameť. Viem ako tak mesta, toto budovy, niečo ako spaku. Tá, podľa mena neviem, hej, ale dačo viem. Každú budovu poznám, tak tu je štít, čaky. Čo musíš si ne... Čo? Rezivka čaky. Hej. Keď náhodou nájdete Joka, Hopku, ešte to je. Hej. A Peacekeepera. Hapap na Peacekeeper. Áno, no Joka, áno. Keď nájdete Scout 7, to si zoberiem, hej. Náhodou. V mojej budove na vrchnom poschodí jeden Scout 7. A tu je druhý. Idem tam. Náboje som ti zoberiel. Náboje mám. Tu si bol a fialovú prílbu si nevidel? Asi nie. Tak si uži. Ja som teraz trochu mýdol. Ja som celkovo mýdol. Ako nezhrý. Ja to beriem jak prečo. No však aj ja to beriem. Tak z postele hraješ, nie? Prikrytý. Tak sa, aj z gauča. Kto by chcel lekárničky? Čo si sa vyhodil? Aj. Mám. Ale keď myslím, keď Cukino, ty nebudeš stíhať. To skôr ja nebudem stíhať. To nestíha zbierať. Teraz... Zadne si vyber zbraň, ktorá ti robí dobre. Teraz chod na to ten jump tower. Presne tak. A choď podľa tej šipky, na, podľa tej čiarky na mape. Tak. Select fire mi netreba. A ty kde si už išiel? Ja? Hej. Dávaj head. Tu už tak to bol. Počkaj, by ste boli na Sky Towery. Aha, jasne, však by ste už prdeli. Ja som to... Ty si tam pristal? No, pozerám, že hej. Tu už takto bol. Tu si takto skončil.
kto nemá zbraň. Zbraň má nechce nikto. Ale ešte. Lakajúce. Digon R99. Ty si vymeň, bo ty z R9 netrafíš nič. Hej. Čo? Naboje som napríklad u seba. No Viktor, ale trojku optiku ešte musíš jednu nájsť. Trezor. Tu máš trojku. Ja som si zobral dvojku. A tu je aj dvojka. Čo po mne strieľaš? Ja, ty máš SMGčko, lightové. Hej, R99. No, to radšej assault kuram, lightovú. Tu mám ja. Že mám štíty a také tie hlúposti. Tam sa palí. Už ja som palil, mal fialový štít. Da kde padá loot? Aha. Za našou výťahu. No ale... A keby sme ich tak trošku odišli... Chod z boku, Jasop. Nemá len bielý štít. To ten Gibraltar. Uuu! Tu zo zadu ma dostal. Či z... Nie zo zadu. Viacej ma nemajú v radi. Ja stihol som. Ale ešte ťa môže oživiť. Tri sklady sú tu. Zober ma. A utekaj. Ubiera ti životy. Stihneš. A oni ťa počkajú. Už ťa počujú.
pozerám ti. To je. Dáme ešte jeden ten... No už mi je dovolá. Čo? Už mi volá Edo. Čo, ideš iť? Nie. Tak daj to tu zmenšiu, tu sa rýchlo. On mi volá tu, na tomto. Apex. Však pohode, však si zahraj. Si dal prezidenti. Lebo sa budem vysvetiť. Čau. Čau. No čo? Daj volať tu ľudia, ne? Štyria sme tu zatiaľ. Ale tu... Tu Zefator hovorí, že asi sa ide vystreť, bo ho doraz vystre. Počkaj, ty máš teraz Resident remake? Hej. Máš... Dvojku máš? Či trojku? Trojka ešte nevyšla, či... To teraz neviem. Viem, že... Teraz viem, že dvojka, z dvojky bol remake. Aha, teraz aj z trojky robia. A včera som videl jedničku. Na Twitchi. Edošek, ešte my ideme to tie kola, keď to, ja ti potom pošlem toto. Dobre. Dobre, kľudne môžeš ostať na linke. A počúvať naše nadávky, jak prehrávame. Ale tu sa mi zdá, že daj menej zbraní sa spawnuje. Lebo ich nestíhaš nájsť. Tak akože... Už ide hneď? Vietajúce koule. Nech sa niekto spýta. Aj. Spýta. Kde je ten kargobot? Fúšeš. A čo si do nich nestrelal? Tak ja som ho zastrelil. No. To nebehá kvôli tomu. To som len... Cí. Kamaráne. Pohodlne, ako si. Makajte. Ešte nemám zipline. Ďaleko, že to sa... Sme práve, že do... Sme dobre teraz. Pozerám, že... Kontakt. Traja ma tu.
Jeden dole. Ty vole, dobre trafil. Dobre. Čau. Asi by som sa mal asi vyhodiť. Resident Evil to taká. Oni. Oddychovka. Ktoré vyšparme. Daj options. Ja som práve sa zapínal to všetko. Dlho ven. Prehrávaš? Ja skoro ma som dal. Ktoré hraješ? Čo ktoré? Na ktoré hraješ? Dili. Rozumiem, čo ktoré? Tá... Apex hrajem. No, ale... Hraješ ten event, či ne? Ja nie, normálne. Tomáš, príjmi. Koľko máš ešte, Edo? Edo. Čože? Koľko máš ešte? Ešte 14 skladov. Dobre, tam ideme, event. To máš potvrď. A to hrajú traja event? Hej. Hej, to je teraz toto nové, čo hneď od začiatku sa ti zužuje zóna a nezastavuje. Že to sa v kuse zúžuješ, jas. Hej, hej. A to budeš hlavne čekať potom. No však, to je... Nebudeš strieľať nič. Takže nie, nemáš dlhšiu... Nemáš dlhú hru. Nie, to nesťahuje sa tak rýchlo, vieš. Musíš utekať. Musíš zbierať, utekať a nevracať sa sem a tam a nazad. Tak to bude ťažký. Lebo tam sa zužuje zóna, keď sa pozrieš na mapke. Takže tu, kde pôjdu všetci. Thank you.
si dala mi hlavu. A už ma dostali. To bola rýchla hra. Ejha. Tak, dostane. Ona ma som dala. Dozadu. Predu, dozadu. Zľava, správa, zhora, z dola. Všade sú. Ona si killy hrabe. No. Ja som vonku. Dobijete neven? Dá sa, rýchla hra. Lepšie bolo tamto z tretej osoby. To tamto sa dalo tiež, no. Hral som. Pozeral si videa. Či nie? Hej, či nie? Nie. Aj na YouTube sa mi zdá, že som dal. Tuta čo, zamrzle teraz? Hej, odpojila sa. Paráda. Skončili sme. Odpoj sa, cukino. Options ľavé party. Ešte hraješ, Edo? Ešte 8 skladov ostáva. Dobre, my ideme na ďalšiu rýchlu smrť. Dobre. Doriti mi praska tá stolička, jak... Ja chodím s Pathfinderom, Blood Hunterom, Octanom, Kalstikom. Edo chodí furt s Gibraltarom. Podľa toho, ako sa ti dobre hraje. Pathfinder je najrychlejšia postava, bo má ten zipline, môže používať. Nic sa neboj. Here. Level 2.
Tomáš, ty nemáš štít. A ja nemám nič. No však ten štít zober. Ináč, keď takto dačo označí, Tomáš, a ty to, jak je to označené a ty si to označíš, tak ti to nezmizne, vieš. Mne to trvalo, dokud som na to prišiel, no potom stále mizli veci. Potom som mi označil. Poď tu dole. Tam si zober to na energy ammo, ale kus trvá, hej, kým sa rozbehne. Mám 4 sklady. Hej. We could check out here. Let's go over here. Co je to ta zelená ostala tam? Štít máš, dúfam. Máš. To ja nemám toto. Nemám žiadne štíty. Tu máš. Cukino. Daj stade, zipline, tam. Môžeš dať? Díky. Cukino, dlho stojíš. Ta čupni si aspoň, nie? Aj.
Tak to je tu dole pod nami. Tak to je tu dole pod nami. Ja je to tá naša. Ja som tu kabel. Tam, tam je. Kde? Aha. Tej červené budovy. See someone out there. Tam, tam. Okay. Tu je. Pokon strel. Kde je hore? Neviem, to označí. Však vzal jedničku. Ty sa tu skrý. Hej, už som dole a ja. A už aj zóna ide, som zvedavý, ak bude rýchlo uberať zóna. Či. Táto nemá šancu. Trikrát ti bere zóna a končíš. No čo, ideme ešte za tú zónu, či dačo iné? Čo? Edo. Treba mi ešte. Som to ešte nešiel zónu, viem to tam spríta. 7000 metrov mi treba odbehnúť. A doraz musím... Čo, kam ja robíš? Robím. Práve že robím. Uaj. 616 kg, ty kokos.
som také light ammo si mi mohol nechať. Ja ti vyhodím, tu máš. Jedno mi stačí, díky. Ale jedno mám. Tomáš, ty kde si už? Ja som tu. Tam si dosť na očiach. Suky, tu máš rokovnicu. Už sa zužuje. Že mám utekať, nie? We can check out here. Ty máš aspoň tento, aspoň modrý štít. Keď treba takomu light ammo ešte mám. Cuky, oranžové naboje pre teba. Tu máš zelené. Koľko máš heavy ammo? Heavy? Hej. Tak neveľa, mám Spitfire. Na Spitfire mám malo. U teba je malo aj 200, bo ty zvieraš jak zberateľ.
Vidieť aj či nie? To v tých petách. Všetko vylutované. Taká brutálna streľba. Čo len bude brutálna, bo tam si obsadili isto. Vieš čo to bude? Mastinica. Ale to by nebola zlá taktika, vieš. A už sa streľajú. Nechodnúka. Abo nepríde nikto. Abo ak to príde a zabije nás. Všetci sú tu skrytí. Granáty som mal hľadať. A ja tam toho jedného som videl za tým a za sebou nič. Naľavo bol skrytý v rohu pod Finder. Ešte ich pozerá, to nie, že by dával hej ďalšie kolo, potreba mi spať. Kde sa je to roboty? Piatej začínam. A ja stávam, Viktor. A kde ideš? Na robotu. Na žeriav. Ano. A čo, už nerobíš to tých Čechov tam? Brusiča. Prečo? Na čo? To opäť ohne tak čisto máš. No ako na US style. A polotvarové masky? Nemali ste polotvarové masky? Kde si teraz tam? Kde je to ten? Jak sa? Tože tam, kde David, hej? Sa rozstrieľa táto dačo trvá, vieš. Počujem ťa. Chcel som. By si mi neveril. Ty kokso.
sa neotočil skôr. Ticho za mnou, bo ty mi pozbieraš veci. Ty dokonca otočíš. Aj, hovorí ten, čo neviem, čo má nastavený, oný aiming. Čo mne myslíš? Malo... Ty vole. Ja. Vôbec som sa neohliadol, nič. A už som videl, že bednička otvorená. Už ich nedáte vy dvoje. Tak to asi nie. Dobre, už idú po ďalšie. Koľko je? To dva sklady. A mohli by ste aspoň ma zobrať, bo hneď tu je oný ten oživovanie. Ty si dobrý. Však aha, Tomáš, jak ide na to. Rýchlo utekaj, Tomáš. Zober a ucekaj head. Ucekaj head. Raz, dva. A za... Kriem, keby zať, tam, na toto zelené, choď. Ucekaj. Ucekam. Tu máš toto. Teraz ho ožil, nech ho zase zabijú, ne? Hej, tam sú svinie jedné. Cíniš mi tu nenechali. To ty moje. Šmar, keď máš čo? Šmar, tak to vylútil. Kde sú? Jeden dole. To je dobré. Si dobrý aj ma. Akurát, že sme dosť ďaleko od zóny. Tomáš, máš granáty? V ryti furt po mne rád postriedá. Ten BGZ hore. Kde je hore? Aha. Dal som ho. No ale chlapci, zóna. Tomáš ešte mi teraz povie, že nemá životy. A neznám, kde ucekáš, bo tam ači nedostaneš. Čo to obidva, ja skončíte, Edo, ty si ide. Ty utekáš aspoň? Ja.
Ja sa cítim dobre. Vigo na váčiku si chodí. Tomáš je mimo. Jak to, že ešte žiješ? Budeš musieť trošku počkať. Poď tu pomaly sa ťahaj ku tomu. Poď do. Kde si? Ja mám skúsiť asi byť. Môžem ti to pomôže. Máš dajaké životy, Tomáš? Ty tu vyhodím dajaké, keď chceš. Dobre. Cez toto choď. Ja musím ísť, bo ja doraz dochnem. Do boxu ho. Normálne boxu mu daj. Musí sa zohnúť. Musí sa zohnúť. Nie, dojdem. Ja chcípnem. Nevieš ho trafiť. A máme 19 sekúnd. Takže... Môžeme ďalej bežať. Dobre, poďte tam mať, poďte, lebo... S môjim obezným Gibraltarom bežím tu. No, Tomáš, ty nič, len utekaj. Posledná literniska mi ostala. Rovno do tej medzery to máš, hej? Nikde lekárničky. Ja už do raz životy nemám. Dobre, je to trošku v suchu. Heavy ammo mi netreba. Jej, to ty tu bežíš?
Jo. Si dal si pojď. Netrafil jsem ho. Jednička, tam je. Ja nie, ale Tomáš by si mal zobrať. Obídeme ich trošku. Len si musíme maknúť. A ty kde si? Ja vám ukazujem, že kde poďte a vy oni. Tu po dole. Kde tam si? Ja som v zóne, Nik
ti Viktor, že si od nás odišiel? Ja som vám celý čas ukazoval. Hej, on nám ukazoval. Hej. My tam a on tak kde zaujíme. Teraz chcipneš. Teraz chcipnem. Ešte vám hovorím, poďte tu, obídeme to. A vy stojíte jak Dylina. Pardon. Pozri na ten damage. Pozri. Čo, že si sa dostal do prestrelky a si dostal damage. Posledná hra. Gold shit. Treba mi select fire, hop up. Kto je tu? Už letím. Treba skúpať tu nazad, tu máš modrý štít.
Doraz ona ide dole. A kde sú? Pri Edovi. Za tebou, dole. Môžete mi tiež pomôcť? Nepohňavam sa. Ide hore, za tebou, zo zadu. Mile, rád by som ti pomohol. Lebo nech si tímový hráč. Kto ja? Edo. Bo Viktor da, kde sa zás pľuntal. Koľko máš killy? Dokopy. Kto ja? Hej. 600 dačo. Nie na postave. Vyhodilo ma zo serveru. Dokopy, keď klikneš na seba hore, tam ti vybehne. Dokopy mám... Myslíš v tretej sezóne? Nie, komplet. Dopíše. Tá hore, jak si klikneš, tak jak ja si dám na N0, tam je Inspect. A na Account Stats ti píše naľavo hore. Lifetime Games. Počkaj, nie. Aha. No. Nie. Čo mi hovoríš? Kills. Knockdowns. 1007. Lifetime Kills. Tu máš. V kružku. V strede to ten... Lifetime Kills mám 794. No, ja mám 917. Fúú, trapne sa. To povedz mi, koľko máš damage. Lifetime damage 281 727. 378 000. Ale tam si počastejšie hrať, ak ja to čo? Ani brz nie. Teraz toto je venty, akurát som hral. No. Počasť, apex dávame. Hej. Chceš tamto? Ja vôbec, o tom netúžim. Mám ešte jedna bavka, chlapce, a ja idem. Vrasi, a ja. A ja. Umyť zuby a spadím. Hej, ty ešte budeš hrať do 3. rána, že by si si nabil chili. Určite. A do roboty, jak reflektor bude. Zombie. Musím zajtra sedla čistiť. To dneska toto začalo, zajtra to bude. A potom bude nočný mod. Ale bude na starej mape. Už som zabudol, jak tam tá mapa vyzerá pomaly. A pre... Iš Champ Master, no ukáž sa, babrak. Ja som Champ Master. Ideme na party boat. Hej, ale už teraz je neskoro, bo už tam idú ľudia. Nikde je neskoro. Yeah.
tak to spustil. One. Čauky, poď ho dať dole. Čo to má? Čo to má za tým, že ja mám jeden kill? Ja mám trafú zbraní, ale čo ja zbraní? Dávaj dole ho, cuky. Keď si sa vedel trafiť, to by si ho dal. Čo oni dvaja sú tam boli, to ten Gibraltar ma dostal. Ešte raz jednu. Rýchlo, rýchlo jednu kolo, rýchlo toho. To si mal rýchlo označiť krúžku a X-ku na Pathfindera. Si jump master, cukino. Áno. You kill leader. Okay. Hi. Thanks, brother. To sa pozri. Hej, nie. Skoro nikdy by som to nevedal. Mhm.
má tu niekto heavy ammo? Mám. Ja si ju dostanem so s týmto. Ja ju dostanem, čo má modrý shield a ty mi ju vyberieš. Ale nechaj si ho. Tu je modrý. Už mi netreba. Ty, on už zaraz má gozi, aký je frajer. Koľko chceš toho heavy ama? A už mám dajaké. Nemal. Nemal by byť. Si spustil show? Kde si toho drona dal? To čo je za dron? To ti doplňa HP. Nemá takto flatline. To je zbraná heavy ammo. Automatická puška, či jak sa to povie. Jo, ja mám Pathfindera. Hore, tak to na moste. Tak to tam pristal. A ty si už kde? On bol pozrieť hore na most. Helmet here. Level 3. Edo, vieš, že zóna je na druhú stranu, jak ty si išiel. A potom mi povieš, že ja nie som tímový hráč. Ale teraz nehráme toho, čo rýchlo sa zužuje. Tu je. Pekne, Cuky. Posledný, tento. Čen. Tretí. Hej. Kade? Bacha, aj z jednej strany, aj z druhej. Jak to, že ma dostal? A ten ma ešte rýchlejšie dal dole, nechápam. A to pri tom som mal zlatý štít. Dobre, idem spať. Čo má za zbraň? Zdržali sme sa statočne.